Takže čauko, na nové video, lebo som uvítala nového člena. Natočíme ho všetci! No to je jedno. Volá sa Sankto, vítaj nás. Áno, vítam u vás. A sme tu s druhým členom, Samom. Áno, to som ja. To není Samo, on je Samo M. To není Samo. To je jedno. A náš tretí člen je Palkok. Dobre, išli sme na nový server, kde si ideme stavať nové domy, takže... No len musíme nájsť nejaké prostredie. No, Ja som na zemi našiel neviem koľko vecí, pozrite sa, čo všetko mám v bagu. Či v inventári. Ako to môžeme vidieť? Aha, to neuvidíte, tak to nevadí. Poďme tam, hentam, kde ste ovce, tá hora. Počkajte, ideme zabiť osadníka. Teď rád sa ja zabijem krompačom. Ježiš, zasa džungla. Zasa osadníci. Umri. Humri. Žije. Ha, je mŕtvý. My sme vrahovia. Odrite sa, aké... Ideme na travu. Či to je ovca? Palkok, ty vidíš naše skiny? Nie. Vidíš akože všetkých ako tvoj skin? A nie. A vidíte môj skin, to musíš. Hej, tvoj hej. A ty ako ma vidíš? Ako vyzerám? Ako normálny človek. Bez skinu. To máš divné, pretože ja mám skin. To máš Aj Tomáš má skin, nie? A ja mám skin. Ty ich nevidíš, čiže nemôžeme ukázať, ako máme dobré skiny. Ďalšie videá sa budú volať part 2. Normálne, akurát, že môže ich natočiť niekto iný. Kto má šláha? Kedy z vás? Ty hajzel hnusný, čo ma šláhaš? Aj mňa. Ja som nikoho nešlahol. Nie, Potom vám to na vôbec videu ukážem, vôbec som vás nešlahol. A to ukážem na videu. Ja som nikoho nešlahol. Ako ma to teraz šlahol mečom? Ja som ti nešlahol mečom. Hlavne som prišiel o 5 životov na jednu šupu. To bol určite Tomáš. Teraz som to bude naschval, lebo nikto mi nešlahol. Naschval. Hej, budeme mať túto skale domček, nie? To budeš parede. Ja mám ťažkým kobu. Ja mám 25 kobu, 26. No to môžeme ísť. Mali by sme si nájsť nejaké meso, lebo ja už nič nemám. To ma to šlahol. Sorry, ale to bolo rukou. Dobre. Mám vajco. Sliepka. To je meso. Počkajte, idem na druhý kom, môžete to na chvíľu stopnúť? Čo ty to máš? Čo? Ty si ma znovu šlahol, prišiel som odstúpiť. Haló, počuje ma tu niekto? No. Môžete to na chvíľu stopnúť? To nahrávanie ide na druhý kom. Čau, sme Sankto je zase späť a pokračujeme teda. No, Sankto takmer umrel a Palkok umrel, lebo som ho omylom trafil lopatou. No nevadí, žije. To je hlavná, zabijem tú kravu. Ty kráva, čo robíš? Ja mám dve Tak je to mesa. kráva, A ja mám tiež meso jedno. tak je to kráva, tak nič od nej nečakaj. Čo? Je to kráva, tak nič od nej nečakaj. No veď hovorím. Krávy nie sú normálne. Kde ste vy dvaja? Ja Kde som si pri tebe. ty? Som za tebou to, Filip. Tomáš, ty si išiel na toho skeletona. Kde je Tomáš? Samo. Čo? No hovorím. Čakajte, už vás vidím. Dobre. Bo... Nás vidí, to je super. Dobre. Hej, dobre. Palo? Ešte otázka, môžem ťa volať Palo? Alebo ťa musím volať Palkok? Pomôžeš, Palo. Nevolajte Sankto. Dobre, play. Takže kde sme? Daj, pusti to. Ja Tu som vám nahrávam. pustil. Čo? Ja som to pustil dávno. Super, no tak. To nevadí. Natáčame. Takže... Tam je uhlie, berem ho. Hubi sám, kde si korník šopa? Neviem. Boli ste pri tom dome kameňom? My zbierame uhlie. Hej, my sme pri tom dome kamennom takom rozostávanom, či tam má... Či není dostávaný. V takom dome som.
je takom rozbúranom. Jej, to ide používať. To idem rozbiť. Nejde do riti. A kto to ide? Ja som mu zobral crafting table. Ha, ja mu tu rozbijam okna. Ja mu idem zničiť celý dom, ja to kašlo. Nie, to si ty sám. Dávajú Čo? sa tu bany? Dávajú sa tu bany? Hej, určite. Do riti, ale tak za čo? Za to, že mu ničím dom? To je A čo on to nezistí? Nie, kdeže? Len som mu zobral 4 kobly, crafting table, torčky, rozbil som mu okna, to si nevšimne. A tak má mať tam tú resku, mám mať. Presne. Kde si? To máš ty. Sám, ty kam ideš? Veď kde je Filip? Ja som pre tebou. On je hentam. Ja vás vidím. Bežím. Ja vás ubehnem. Je tu niekde nejaká jaskyňa, tu bude možno uhlie. Hej. Možno áno, možno nie. Ale už máme 2 uhlia. Pavol naťažil. Ja mám jedno. O, to sú 3. To je úžasné. Takže ide si postaviť dom, tu si postavme, nie? Taká dobrá lúka, stromčeky. Rovinku si môžeme urobiť. Dobre, ja idem ťažiť stromy. Kuba! Kubi! Jej, ovca, teba zabijem. Tekvice! Drevo. Môžem si čo zoberať. Ďalší diel budem natáčať ja, alebo sám. Že? Dobre. Ešte neviem, kedy to bude. Možno aj zajtra. O, skôr po zajtra ako Čakaj, zajtra. stopni sa na chvíľu. 4. Mám milovať to soplí kvôli Samovi. Nač my so Samom budeme natáčať aj videa z WoW ako expiť, vlastne taký gameplay o expení. Ja budem mať Huntera. Ty koho budeš mať? S kým budeš expiť ty? Sám. Čo začneš, kde? Chodíme hýba. Choď preč, hej? Sám si tu? Ty vole. Sám si tu? Haló. Hej. On tu je, bere kradne mi meso. Takže my budeme so Samom natáčať aj videa z WoWka, gameplay ako expiť. S kým budeš hrať ty? Ja budem mať Huntera. Budem s vami, hej? Čo? Budem s Máme vami. to 5 hodín. 5 hodín je tam. Kto ti tam rozpráva? Ale nie, dobre, neviem kto. Je 5 hodín, dobrá informácia, ale už je 6, nie? Asi má prehodené hodinky dozadu. Aha, že kúpte si VIP! Chod na www.street neviem čo streetgaming.eu, do ktorého VIP do kategórii VIP. Niekoho vidíme tam oproti mne. Stávate už dom? Kto je to oproti mne hentam? Ja. Kde ste? Ja Som tu neviem. vyťažil drevo, ja som nevinný. Tam máš si šlohnul to meso, čo som zabil. Z toho prachoťa. Kde ste? Tam, daj mi ho. Pomoc, ja sa bojím, Odom si kde tu ber. ste? Kde ste, ja sa bojím. Odnoť mi tu bez. Haló, kde ste? Sám! My sme na tej púšti. Odnoť mi tu bez. Na pušti? Odnoť mi tu bez. Pomoc, ono sa spieva, ja umriem. Ja vás vidím. Bude mňa napadne, či si ma všimnete. Jo, mám ho! Mám meso. Ha! Bol som nenapadný, nevšimli ste si ma. Ty kokso. Nevšimli ste si ma. Mám meso. Idem ho naspäť.
meso. Mám meso! Daj ho naspäť. Nedám, Však že utečem. už je hotové. Presne. Hej, to? Je nejaký rýchly deň, nie? Mám nápad. Poďme do džungle sekať one. Alebo nie, mám lepší nápad, idem nazbierať kaktusy. Už Mám drevo. postavme dom. Viete, koľko máme dreva? Mám stak a 24 toho brezového. A potom mám stak a 48 nejakého iného. Tu má To je torčky. náš dom? Mám To máš. torčky. To je náš dom alebo nie? Neviem, nejakou úsum šli, ja mám torčky. Hej, bartorčky. Ja berem dvere. Ja si tak. Ako? Že ja som zobral dvere. Berem pec. Nejde. Ja som zobral crafting table. Dobre, ideme preč. Nie, neberte tu drevo, ja mám dosť veľa dreva. Hej, však ja niekto oberal. Berte drevo, zoberte si. Nastavanie. Kde ideme stavať tunak? Na pušti. Hej, ja idem začať stavať. Ideme na Za hline, dvere. hentam. Hentam je dobré. Ako to urobíme? Dáme podlahu z toho brezového a boky z tohto, alebo Ja som naopak? skoro tam, kde je tá hlina, tam to dober tam. Či tu? To je jedno, urobme to tu, v púšti. Semka poď. Hej, semka dole. No, to je to lepšie. Ako to dáme? Podlahu z brezového a steny z normálneho? A nechcem ísť do džungle. Hej, tu je taká jama. A tam idem skočiť. Doriči, ja som v bani, ja sa bojím. To máš. Big zombie. Tam zober.